A môžem ťa aspoň tak kuštičko objať? Vieš čo, prešla ma chuť na tú kávu. Ty ale, ja už dosť, akože fakt už ťa mám plné zuby. Ilovi na tejto práci záleží až tak, že... Pozri, mesa! Mám tu na toho idiota 200 sťažností. So ženou toho idiota spávať. Pochváleno, čo našolci! Až na veky! Čo vy takto u nás v našich končinách? Najprv si ma pripravila o srdce, teraz o prácu. Si na seba hrdá? Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.